tak já bych rád tady představil zástupkyni slovenského souboru Slniečko, který je z Dětví. Je to vlastně slovenský host festivalu ve Strážnici a mě by strašně zajímalo, jak se vám jako souboru daří na Slovensku a jak se daří lidové kultuře v místě, odkud pocházíte. Volám sa Milka Zorvanová a pochádzam z Detvy, som pravá detvianka a vlastne súbor Slniečko vediem od roku 2000. A v Detve, keďže Detva má silné ešte korene, tradície, sú tam ešte doteraz sa dá tam nazbierať kvantum krojov pôvodných. V tých krojoch tancujú aj tieto deti v tých pôvodných úplne 80-100-ročných krojoch. A tá tradícia sa tam dodržiava, dodnes je tam silná tradícia, myslím si, aj u mladých rodín, ktoré vlastne dávajú deti do súboru. A súbor vlastne pracuje pri základnej umeleckej škole Svetozára Stračinu, čo bol známy slovenský skladateľ. A v podstate súbor čerpá námety, ja čerpám buď priamo z nejakého prostredia, že idem za tetami, tety mi povedia, že takto to bolo a proste povedia mi nejaký príbeh a ja potom z toho vytvorím choreografiu na základe ničoho, čo bolo. Ano, ano. A teď bych se zeptal, kdybyste představila trošičku Dětvu, ona je samozřejmě známá festivalem, velice známým, ale jinak jaká je Dětva? To je městečko nějaké? Kolik to má vlastně obyvatel? Mlouvám se za neznalost. Dětva má v súčasnosti okolo 17 000 obyvateľov s priľahlými lazmi. Áno, to sa hovorí lazy. Detva a lazy. A konkrétne je Detva rozdelená na starú časť, staré mesto a novú časť, sídlisko. Tam je to vlastne také najviac osídlené a potom už tie lazy okolité, to sú tie priláhlé časti, ktoré tiež patria k Detve. A když je třeba festival tedy v Dětvě, není to teda něco jakoby umělého, že se sjedou soubory, ale i v tom místě, kde ten festival je, ještě dá se říct, že by jakoby se zpívalo, tancuje se, žije ta lidová kultura, myslíte? Myslím si, že žije tá lidová kultúra. Vlastne žije, lebo keď príde akýkoľvek návštevník tam, tak vlastne už z príchodu, už tie muzičky tam vyhrávajú. Je tam kvantum heligonkárov, spevákov úžasných. Žije to tam a je to také podobné ako tu v Strážnici, ale myslím si, že je to také rodinejšie tam. Že človek má pocit, že je to tam také útulné. Dobře. A dobre sa tam cíti každý, myslím si. Od Bratislavy až po Košice. Vlastne tam aj, a nakoniec aj z Čiech chodí tam strašne. Ano, já vím, že se tam líbí, a vzpomínají na to. A jak je to možné, že je to tam tedy tak jako rodinné, nebo rodinnější? V čem to je? Neviem, ja to tak vnímam, lebo ja som tiež bývalá tanečnica a vždy som to tak vnímala, lebo všetci tí kamaráti, či už z Lučnice, alebo z rôznych súborov amatérských alebo neamatérských, čo chodili do Detvy, tak sa tam dobre cítili. Cítili sa tam tak ako doma. Ano, ano, ano. A cítíte rozdíl mezi, jakoby, řekněme, lidovou kulturou na Slovensku a tady třeba na Moravě? Teďka nemyslím, samozřejmě ten rozdíl je v tom projevu, ale v tom, jak to lidé vlastně, ano, jak to vnímají lidé, prožívají, i třeba v těch vystoupeních, že jo, asi jako odbornice cítíte, jestli tam nějaký rozdíl je. Ja si myslím, že na Morave myslím si, že viac sa tak rozpitváva, lebo keď sa niekedy pozerám aj na, neviem, na ktorej českej televízii, tam niektorý rok, 2 roky dozadu, a boli tam nejaké seriály české, takých to vyloženie folklórnych prejavov, ako učia generáciu, nižšiu, najmladšiu, postupne, tú postupnosť vlastne, ako ich vychovávajú. Tak myslím si, že akože tu na Morave taký správny koniec vzali, že má to svoju postupnosť od toho nejmenších, jakoby od detí, myslíte? Ano. Až po starého človeka. Ano. A to vás u nás na Slovensku, neviem, nie je to až tak rozpitvané, ale napríklad niekde na Orave určite to žije, že sa to prenáša z tých starých. A teraz sa to veľmi, veľmi rozvíja a veľmi to rozvíjajú mladí ľudia a robia tanečné školy. A myslím si, že tanečný život funguje
mimoriadne za možno posledných 20 rokov, možno aj o 100% vyššie ako niekedy predtým. Proste a všetko to ožíva a vracia sa to späť k tej tradičnej kultúre, k tomu tradičnému, čo bolo.